Zdravím všetky babičky, mamičky, všetky mlsné jazyčky. Jednu kapitolu sme zatvorili, jednu otvárame. Snad ste si nemysleli, že zostaneme len v kuchyni? Zabudnite na všetko, čo ste doteraz videli. Jedny dvere sa zavreli, druhé sa otvorili. Vítajte. Vítam vás v tomto vlogu. Sme na ostrove Langkawi a momentálne využijem služby lanovky. Musím si najprv odstať radu na lístok. Lístok som si úspešne zakúpila. A môžeme ísť. Dostala som sa do rady číslo 2, ale do kabinky pôjdeme po 6. Už som sa dostala do kabinky a začíname náš výhľad. Takže ideme na to. Po pravej ruke majú takú malú zoologickú záhradu, dokonca sa tam nachádzajú aj ťavy, tie ich kravy. Vystúpila som z lanovky a dostala som sa už priamo na vyhliadku, na prvú vyhliadku. Pod nami je vidieť džunglu, Azúrové more, výstavbu celého ostrova Langkawi. Prevýšenie lanovky je jedno z najvyšších na celom svete. Je to 950 metrov. Dažďový prales a vidno odtiaľto po pravej strane 99 ostrovov, ktoré prináležia ostrovu Langkawi. Je to jedna z najstrmších lanoviek na svete. Takže toto je zrejme jedna z najvyššie umiestnených langkavských poštových schránok. Jeden z najkrajších pohľadov na lanovku, na vyhliadku, na most, na more a na džunglu. Je to niečo nádherné. Pripadám si tu ako na streche sveta. Odchádzam z jedného najkrajších miest na svete, Langkawi, a zároveň z najúžasnejšej výhliadky, ktorú som absolvovala. Zo Skybridge som sa presunula na pláž Cenang, kde ma víta Azúrové more a rozhorúčená biela pláž. Plná vodných športov. Na názov ostrova sú Malajzíčania patrične hrdí. Skladá sa z dvoch slov. Helang, význam slova, znamená orol, a kawi je farba červenohnedá, a keď to spojíme, je to vlastne červenohnedý orol. Týchto orlov máme možnosť vidieť na oblohe prakticky voľným okom. Po dni plnom zážitkov som sa rozhodla navštíviť night market, kde vlastne robia jedlo, pitie a volačo si aj odskúšam. Tieto food trucky každý večer rozbalujú, každé ráno, opačne, každé poobedie rozbalujú a každý večer balia naspäť. To znamená, market začína okolo 4:00, okolo 11:00 končí a cez deň tu nenájdete jedno autíčko. Prišiel čas
ochutnať miestne jedlo. Zastavila som sa v uličke, kde robia iba jedlo. Dala som si pad thai vegetable, ochutnám. A tu nám mám na ochutnávku smažený squid so sweet red sauce. A potom dala som si urobiť palacinku s nutelou a s mangom. Toto je taká iná palacinka, ako my robievame. Je taká chrumkavá. To cesto skôr mi pripomína naše vianočné oplátky ako palacinkové cesto. Mango je čerstvé, nutella z pohára, poliate čokoládkou. Je to dobré, je to výborné. Práve som dorazila na Laman Paddy, čo v preklade znamená rýžové pole. Toto miesto, kde sa nachádzam, slúži ako poľnohospodárska škola. Vstup do areálu je bezplatný. V tomto areáli nám ukážu od sadenia semiačok až po samotnú ťažkú prácu zberu ryže. Samotný areál je popredkávaný takýmito drevenými chodníkmi, aby sme sa dostali k jednotlivým fázám ryžových polí. V tomto areáli vám ukážu nie len od sadenia klíčkov, rast ryže, ale aj samotný proces zberu ryže po samotnú ťažkú prácu. Ryža, hovorí sa tomu paddy a odborne Oryza sativa. Je tu znázornený aj bivol, ktorý je považovaný za taký živý traktor. V samotnom areáli majú aj ukážku týchto bivolov. Ako som spomínala, majú ich vlastne za taký prírodný traktor, veľkého pomocníka.
samotný názov Herbs Garden vyrobili z zavareninových pohárikov. Práve vstupujem do areálu, kde zachovali rýžové domčeky. Typické pre tieto rýžové domy boli domčeky, ktoré boli na vysokých, dlhých drevených koloch, ale samozrejme už v dnešnej dobe dali tomu betónový základ. Keď pozbierajú ryžu, nechajú to pole absolútne vyschnúť, nechajú ho ležať úhorom. A tento samotný proces sadenia, klíčenia, zberu dokážu v tomto pásme zopakovať 2-krát do roka. Čiže trvá im to 6 mesiacov. Toto sú drevené domčeky, ktoré boli na takých vysokých drevených koloch. Tieto koly slúžili nielen na ochranu pred divokými zvieratami a pred samotnou vodou, ale slúžilo to vlastne ako prírodná klimatizácia. Vzduch cirkuloval popod tie domčeky, čo chladilo samotný domček a Malajzíci to využívali buď na odkladanie pracovných nástrojov a ak boli koly vyššie, ženy tkali pod týmito kolmi látky. Na nočný market Kampung Charek Markt je veľmi, veľmi velikánsky. Nachádza sa tu od ovocia cez jedlo, oblečenie, všetko. Vyskúšať nie len mäsko, nie len malinovku, ale som sa rozhodla vyskúšať aj niečo sladké, čo majú. For me this, please. Yes. Thank you. Thank you. Volačo sladké, ale pre istotu si vyberieme pad thai rezance. This. Ako na pravom trhovisku musím to zjesť na stojáka. Trošku masnejšie, ale veľmi štiplavé. V porovnaní s Thajskom je to trošku masnejšie, ale je to veľmi, veľmi chutné. Chýba mi štipec do vlasov. Diem si ich známy lotosový kvet. Thank you.
said we'd be. Takže budem mať cestovný ľadový čaj. Thank you. Oh, baby, please come home. Oh, my darling. Lepšiu rozlúčku s týmto vlogom som si ani nevedela predstaviť. Západ slnka na ostrove Langkawi je skutočne dôkazom toho, že je to raj na zemi. Som veľmi rada a ďakujem vám za to, že ste pozerali so mnou tento vlog a budem rada za každý páčik, zdieľanie, prípadne komentár. Vidíme sa v ďalšom vlogu.